V tomto momente sa nám začína úvodné kolo druhého profesionálneho duelu, len pripomínam, s modrými rukavicami Zoltánky junior, proti nemu s červenými Baláš Kelemen, keďže obaja borci v tejto superstrednej váhovej kategórii majú čierne trenírky, aby ste mali možnosť ich nejakým spôsobom rozpoznať. Verme, že tento duel bude vyrovnanejší a hlavne dlhší ako ten úvodný, ktorý nám predviedla dvojice Ahdan Buharalia a Jánoš Kikilaj, ktorý podľahol svojmu súperovi z Bosny a Hercegoviny RSC v prvom kole. Zdá sa, že tento duel nám snáď prinesie vyrovnaný dramatický zápas, ktorý skutočne aj budeme mať možnosť sledovať v 6 kolách. Teraz sa tam obaja boxéri dostali do zovretia. Baláš Kelemen od úvodných sekúnd prvého kola o niečo aktívnejší a Zoltán Kiš junior sa nám porúčal. Pozrite sa v opakovanom zábere našej réžie na zem a je po prvýkrát v priebehu tohto duelu počítaný. Teď nám pokračuje prvé kolo a opäť tvrdá ofenzíva v podaní Baláša Kelemena. Ten má, zdá sa, návrh a dostatok fyzických síl. Kelemen sa snaží pripraviť si útoky. Zatiaľ je oveľa nebezpečnejší ako Zoltán Kiš junior, ktorý sa väčšiu časť prvého kola bráni svojmu súperovi. Baláš Kelemen opäť prechádza do ofenzívy. Ľavý krátky direkt, zápäti pravý výpad. Rýchla kombinácia dvoch úderov pravou a ľavou rukou. Opäť tá rýchla ľavačka Baláša Kelemena. Kombinácia ľavý pravý direkt, ktorou Kelemen dokázal zasiahnuť Zoltána Kiša, ten sa teraz dobre uhol. Zoltán Kiš bol tam počítaný po druhýkrát v priebehu prvého kola. Teď nám duel pokračuje. V tomto momente nám skončilo úvodné kolo tohto druhého profi duelu v ringu. Prvé kolo jednoznačne pre Baláša Kelemena, ktorý Zoltána Kiša poslal raz na zem. Nebol počítaný. Sekundanti z ringu. V tomto momente dostávajú sekundanti pokyn, aby opustili ring. Druhé kolo. Začína nám druhé kolo duelu vypísaného na 6 kôl. Uvidíme, či v ňom bude mať návrh Baláš Kelemen, podobne ako tomu bolo v tom úvodnom kole. Opäť sa zdá, že Kelemen má návrh. Na Kisovú hlavu dopadá jeden Kelemenov úder za druhým. Teraz
Úspešný ľavý direkt opäť prenikol cez tú Kišovú obranu, ten má veľké problémy a opäť ľavý kontra pravý. Opäť ďalšie počítanie Zoltána Kiša juniora. Zdá sa, že je tam nejaké zranenie v tvári Zoltána Kiša juniora, ale druhé kolo pokračuje ďalej. Naďalej má miernu prevahu Baláš Kelemen. Obaja boxeri sa teraz ocitli v klinči. Kelemen si udržiava odstup od svojho supera. To bol tvrdý zásah pravým direktom, ktorým poslal svojho supera opäť na zem a zdá sa, že i tento duel sa skončí predčasne. Takže po ťažkom údere, ktorý inkazoval maďarský reprezentant Zoltán Kiš. Zoltán Kiš teda inkazoval tvrdý úder, rozhodca toto stretnutie predčasne ukončil. Čo sa samozrejme trénerovi ani borcovi nepáči. Takže i druhý profesionálny súboj nám končí predčasne. Tentokrát to bolo o čosi dlhšie ako ten úvodný, ktorý skončil hneď v prvej minúte úvodného kola. Tento druhý sa nám dostal aspoň do kola druhého a pred nami je posledný duel, ktorý dnes športová hala v nitrianskej, respektíve na nitrianskej Klokočine bude mať možnosť uvidieť, a to ten najdôležitejší, v ktorom uvidí domáceho borca Tomikit Kováča, dosiaľ neporazeného šampióna niekoľkých verzií boxerských organizácií. Dnes sa stretne v súboji o titul európskeho šampióna organizácie VBO s vyzývateľom Hamzom Vanderom. Ešte stále však máme v ringu Baláža Kelemena a Zoltána Kiša. Len pripomínam, že to posiaľ najťažší duel, ktorý Tomikit Kováč odboxoval vo svojej boxerskej kariére, bolo v súboji, Takže víťazom tohto stretnutia cyklistského obrovu sa stáva Baláš Kelemen, Maďarsko. porazil Vážení športoví priatelia, teraz sa stane